Vítam vás u nového videa, dnes tu máme druhú epizódu tretej série Mandaloriana s názvom Bane Mandaloru. A áno, v tejto epizóde sme sa konečne dostali na Mandalor a tam sme sa aj dočkali nečakaného odhalenia. Predtým, ja si to rozoberieme, určite like na toto video, po prípade odberať zvončera vám neunikneme ďalšie Star Wars videá, no a my môžeme začať. Epizóda 2 začína na Tatooine, kde sa oslavuje, lebo akurát tam prebieha Bonta Eve, čo sú závody klzákov, ktoré poznáme už z epizódy 1. Mando ide k Pelimoto, najsúčiastku k IGN. 11, no Pelly nič také nemá. No spomenie, či neprišiel náhodou za Boba Fettom, že či sa náhodou hati nevrátili. Pelly nám tu dáva taký pekný návrh na druhú sériu Borov Boba Fett, ak by vôbec nejaká bola, a mohli by sa tam vrátiť tie dvojčata, ktoré poznáme už z prvej série. No ale Boba sa tu vôbec neukázal, ani nejaká ďalšia známa postava statuínu okrem Pelly. Čo je celkom škoda, keď už Mando zatienil finále Bohov Boba Fett, tak Boba by si mohol tiež kúsok ukradnúť z jeho seriálu ako takú pomstu, no ale chápem, že Boba nie je v tomto bode pre príbeh nejako dôležitý. Peli navrhne Mandový droida R5, čo je droid z epizódy 4 a Peli spomenie, že bol v rebelskej aliancii. Máme príbeh, ktorý nie je ani v kanone, ani v legendách, ale je to príbeh, ktorý bol oficiálne vydaný pod značkou Star Wars, kde zistíme, že tento droid bol na silu citlivý a nasval sa sabotoval, aby sa R2-D2 dostal k Lukovi, čo je celkom vtipné. No ale R5 tak znova môže byť hradenom aj takto v kánone. Mando ide na Mandalore a po ceste ukáže Grogu mesiac Concordia, na tomto mesiaci vyrastal Din Djarin a Concordiu môžeme poznať z Clone Wars. Bol tam práve prevyslal z Dead Watch. Dáva tak zmysel, že by tam aj Din Djarin vyrastal, lebo Mandaloriani, s ktorými sú, sú určite nejako prepojení z Dead Watch. Veď doslova v prvej sérii vidíme, že malého Dina zachránia Mandaloriani, čo majú znak klanu Vysla. Mando má ešte stále problémy s Darksaberom, čo už sme videli v Bugov Boba Fett. Bokatan má loď Gauntlet a túto Mandaloriansku loď už poznáme z Rebel za Clone Wars. Letia aj okolo mesta, čo je podľa mňa Sandary a tu tiež poznáme z rovnakých seriálov. Bo povie, že poznala niekoľkých Jediov a to sme mohli pekne vidieť v Clone Wars, kde bojovala bok po boku obi a Asoky, no a potom Rebels, kde stretla Kanena a Ezra. No a sa dostane k Dark Saberu a vidíme, že vie s ním oveľa lepšie bojovať ako Din. Kedy si mala Dark Saber, pretože jej ho dala Sabine Vren v Renu Rebels, len o neho prišla a získal ho mu Gideon. No a teraz si myslím, že môžeme dať zo stola všetky tie teórie, že Boukatan zradí Dyn Jarina. Lebo mala ideálnu možnosť to urobiť a nechať si Dark Saber, ale neurobila to. Bol tu ešte aj spomenie jej otca, čo vieme z legend, tak jej otec sa volá Adonai Kreis. No a nájdu konečne aj živé vody Mandaloru, kde bol prečítať, čo je tam napísané. Píše sa tam, že Mandalor veľký skrotil mitosaura, no a Mythosaur je zviera, ktoré pochádza z Mandaloru, poznáme ho hlavne z legend a v kanóne skôr vidíme práve ten znak, čo používajú Mandaloriani a to je práve Mythosaur. No a v kanóne sme ešte nemali poriadnu možnosť ho vidieť, no a to sa teraz mení a Búkatán ho vidí v živých vodách. No a ak ho Mando napríklad dokáže skrotiť, tak toto môže byť práve tá vec, čo zjednotí úplne všetkých Mandalorianov. Ja som tak čakal, že tohto tvora uvidíme už odkedy Kovačka v prvej sérii povedala práve o Mythosaurovi, tak ja si myslím, že bolo na čase a dočkali sme sa. Veľmi sa mi páči, ako nám ho ukázali, že nám ukázali len kúsok a mal to takú dobrú atmosféru pod tou vodou, No a toto by bolo nejako tak všetko pre easter eggy a referencie, ktoré ste si nevšimli. Teraz si poďme povedať moje dojmy. Popravde toto sa mi viac páčilo ako minulá epizóda, je to viac akčné, viac to posúva dej a postavy a je tu len pár maličkostí, čo mi vadí. No začnime tými dobrými vecami. Mandalore a celé to prevedenie bolo super, vyzerá to tam úplne inak, ako keď sme tam boli naposledy, no a to bolo aj pekne nejako zobrazené, aj tie bane, veľmi sa mi to vizuálne páčilo. Dynamika boukata na Dina bola fajn, ako proste to spojenie dvoch úplne iných mandalorianských svetov bolo super. Som zvedavý, ako s tým budú pracovať ďalej, lebo verím, že toto je len začiatok a neskôr možno spojať celé mandalorianske skupiny, ktoré sú úplne odlišné. No a čo sa týka Grogu, tak tu nás som s ním celkom spokojný v tejto epizóde, lebo už sa viac osamostatnil. On je ten, čo ide na zachránu Mandovi, čo je celkom vítané, lebo nemôže sa opakovať to kliše, že Mando vždy zachráňuje Grogu. No a aspoň na niečo bol ten tréning od Luka. Aj ten kyborg, čo bol taký v podstate záporák epizódy, sa mi páčil a vyzeral veľmi zaujímavo spoločne s tým jeho ukrytom. Celkovú akciu musím pochváliť, lebo bola fakt cool. Páčil sa mi ten rozdiel medzi Bowkatan a Dinom, že Bow vedela lepšie bojovať ako Din a tento mal zase oveľa ťah 6. Darkseebrom. Pekne nám to ukáže, aké skúsenosti za sebou majú tieto postavy. Tie sa mi páči, že znova využili ten soundtrack, čo mala Bowkatan v druhej sérii Mandaloriana. Celkový soundtrack prvej a druhej série je veľmi dobrý a som rád, že používajú tie isté motivy pri hlavných postavách. Je to už tak trochu ikonické a mám proste tie postavy spojené s tým soundtrackom. Teraz sa poďme presunúť na nejaké zápory, ktoré som si všimol v tejto epizóde, lebo áno, aj tu som nejaké našiel. Ako prvé, to s tým droidom, čo už Din riešil od prvej epizódy, ja to tak nemám rád, túto mini zápletku príde mi strašne zbytočná. Najprv chce Din droida IG-11, ale keď mu Grave karga ponúkne nejakého iného, tak Din povie, že žiadneho nechce, lebo inému droidovi neverí. No a potom, keď je zháňať súčiastku, ktorú potrebuje k droidovi IG-11, tak Pelimoto povie, že ju nemá a ponúkne mu prvého Astromecha, tak Mando to i hneď vezme bez akéhokoľvek odvrávania, proste úplne od veci. Nechápem, prečo tam vôbec museli zakomponovať nejakého droida, asi preto, aby Mando navštívil Nevaro a Tatooine. Nebo akože mohli ukázať, že Mando nejako to zistil cez loď, že na Mandalore môžu dýchať, to i bohate stačilo. Netreba nám tam dávať nejakú zbytočnú záplatku s droidom. Na čo sme tu mali potom všetko to z minulej epizódy. Akože ja verím, že IG-11 sa aj tak vráti, keď už to nejako stanovili a bude na nevare, ale to mi príde tak extrémne zbytočné, ale k tomu som sa už viac vyjadril práve v minulom rozbore. Čiže to mi prešlo úplne divné, že Mando namiesto hľadania čipu vezme prvého droida, čo vidí, aj keď to odmetal urobiť v minulej epizóde, ale je to za lepšie, ako keby hľadal celú epizódu čip do droida. Čiže to je za mňa asi hlavne tá chyba prvej epizódy, že tu na to tak stanovili, ale toto tiež veľmi nedáva zmysel. No som rád, že asi sa s tým už nebudú veľmi zapodievať keď Manda zajme ten kyborg, tak tiež mi príde blbe, že Mando sa vôbec nebráni a nič nerobí, iba tam tak leží. Lebo videli sme, že aké má Dean gadgety. Nehovorte mi, že aj keby ležal, nevedel by niečo urobiť. Stačilo by použiť to zápesné zariadenie. Čiže tieto dve veci celkom nemusím na novej epizóde, prešli mi také veľmi divné a je to tam len preto, aby tam bolo. Ale inak si myslím, že je to oveľa lepšie ako tá prvá epizóda. Teraz sa to už poriadne rozbieha, myslím si, že toto mohli dať rovno ako premiéru tejto série a viac ľudí by to nadchlo. Ale som zvedavý, čo sa stane ďalej. Chcel by som vám ešte pripomenúť takto na záver, že túto sobotu okolo 15.00 bude na tomto kanáli živý prenos, kde si rozoberieme túto epizódu Mandaloriana, ako sme to robili aj s minulou epizódou a s inými Star Wars seriálmi. Čiže určite príjte, alebo si pozrite potom záznam. Ak by ste tam boli naživo, viete napísať otázky ohľadom epizódy do živého chatu a my na to na konci s budeme odpovedať. Čiže ak prídete, budem sa na vás tešiť. Tiež zajtra môžete čakať rozbor Bad Batch a v krátkosti, ak by vás zaujímal môj názor, tak... Tá nová epizóda Bad Batch musím povedať, že je jedna z najlepších, čo nám kedy seriál dal. No toto je všetko z tohto videa, ak sa vám video páčilo, dajte like a ak neapíše, čo by som mal zlepšiť, poprepeň môžete dať odber. Ďakujem aj členom za podporu, no a my sa uvidíme na budúce, ani vás práca sila.